nechyba teda to, že tu nesedia všetci poslanci Smeru. Dôvod je aj ten, že väčšina z nich sa zrejme tejto problematike nevenuje, tak na čo by tu sedeli. Ale dôležité je, že máme tu poslancov pána Duchoňa, pána Kamenického, no a samozrejme, že ministra financií. Predtým, ako prejdem k samotným niekoľkým mojim bodom, dovolte mi povedať ešte pár poznámok včerajšej rozprave. Počuli sme rozsiahlý exkurs rozpočtom od Ivana Mikloša v dĺžke hodinu aj štvrť. To je liga, v ktorej je doma bežne pán Čiš a neviem, či ešte niekto, ale musím povedať, že ten, kto sa o štátny rozpočet zaujíma, sa rozhodne nenudil. Bola to vecná kritika rozpočtu a opierala sa výlučne o materiály Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, Národnej banky Slovenska a ministerstva financií. Čiže všetky údaje, ktoré tu včera odzneli, boli zazdrojované a nevyzeralo to vôbec dobre. Rovnako však oceňujem aj to, že následné vystúpenie Petra Kažimíra, ktorým reagoval na Ivana Mikloša, bolo vecné a bolo aj s patričnou mierou pokory a bolo cítiť, že Peter Kažimír vie, že čísla nepustia. A na chvíľu sa zdalo, že Národná rada mohla byť dejiskom vecnej a odbornej diskusie, ale do reality ma vrátila poznámka pani poslankyne Hufkovej, ktorej reakcia na vyše hodinové vystúpenie prešpikované argumentami bola v duchu, to je síce pekné, pán Mikloš, čo tu rozprávate, ale vy ste pohnojili daňovú správu. Áno, a ja si myslím, že Ivan Mikloš sa dopustil pri daňovej správe chýb a som posledný, ktorý by to chcel zľahčovať. Ale dnes diskutujeme o rozpočte, nediskutujeme o Achmei, kde štát zaplatil právnikom 20 miliónov za to, aby prehrali spor v hodnote 25 miliónov. Ani nediskutujeme o tom, že v dispozícii nebol vrtuľník a možno jedna pacientka mohla žiť. A takisto nediskutujeme o daňovej správe spred 2 rokov. Takže pani Hufková, až máte dojem, že o daňovej správe by to chcelo ešte sa porozprávať, v poriadku, navrhnite mimoriadnu schôdzu a môžeme dosýta sa baviť o tomto. To je asi ako keby Robert Fico tu v snemovni tvrdil, že 2 plus 2 je 4 a ja mu na to poviem, pán Fico, to nie je pravda, preto lebo vy ste zohnali vlastnou hlavou 50 miliónov korún. Asi takýto tam je súvis. Snažím sa vám to vysvetliť. A opäť raz sme sa dostali k tomu, že 3 základné komunikačné pravidla Smeru sú: poprvé, nikdy nepriznať chybu, podruhé, reagovať vždy protiútokom a potretie, uraziť sa pri sebe menšej známienke. No, späť k vystúpeniu Petra Kažimíra a tiež ešte faktických poznámok pánov Kamenického a Duchoňa. A ešte raz chcem oceniť vecný prístup. Takže, Peter, ja som si včera urobil niekoľko poznámok a aj preto som už nevystúpil vo faktické, lebo ich je dosť veľa. Nakoniec aj tvoje vystúpenie nebolo z tých 5-minútových. Tak 5 vecí som si poznačil. Poprvé, povedal si, že nechceš sa vybrať cestou porovnávania konsolidácie. A ja sa pýtam, prečo nie? Čo je na tom zlé, že budeme porovnávať, ktorá vláda koľko konsolidovala a že budeme porovnávať také tie už ťažšie pojmy typu štrukturálny deficit a jednorázové opatrenia a tak ďalej. Práve respektíve ešte lepšie bolo takéto porovnanie nechať, povedzme, na Radu pre rozpočtovú zodpovednosť. Myslím si, že je najvyšší čas, aby sme sa vybrali cestou porovnávania mier konsolidácie, mier výšky deficitov a úspor. Lebo keď to nerobíme, tak vieš, čo sa deje potom? Porovnávame, kto koľko komu čo daroval, kto bol za väčšieho Ježiška a medzičasom aj Smer pochopil, že táto cesta nás vedie do záhuby. Ale nechcem teraz tvrdiť, že Smer je jediný, ktorý by to nechápal. Chcem reagovať na tvoje, to boli také hypotézy, a ja som bol pritom rád, by som to teraz upresnil.
koniec roka 2012, kedy teda sa 2011, kedy sa pripravovali rozpočty na 2012, áno, bolo jedno sedenie koaličnej rady, nie priamo koaličnej rady, ale zástupcov koaličných strán, kedy Ivan Mikloš predložil návrh 40 opatrení. Za SAS tam bol Jozef Kolár a ja a sme v plnom rozsahu s tým súhlasili. Žiaľ, boli sme len SDKU a SAS dvaja za to. A tu som sa... Je tu Žolty? Nie je. Tak od Žolta Šimona Žoltom Šimonom som bol obvinený, že snáď sa teraz nebudeme pretekať v šetrení. Že kto viac ušetrí? Čo to je za sprostú disciplínu? No a preto si myslím, že doba sa zmenila a je to dobré a preto si myslím, Peter, mali by sme sa vybrať cestou porovnávania toho, kto robí koľko dlhov. To poprvé. Po druhé, povedal si, odmietaš rozpočtovať stratu v zdravotníctve. To si myslím je veľmi vážna vec. Poprvé, klamete len seba samých a klamete aj nás. Tvári sa, že strata nebude. Pritom veď vieme, že bude a vieš to aj ty. A vedia to aj zdravotníci, keď má byť dôvod, že no ja to tam nechcem napísať preto, lebo aby si zdravotníci nemysleli, že to je v suchu. Oni to vedia a urobia stratu, lebo vy ich tie straty necháte robiť. A to určite nie je rozpočtová zodpovednosť vedieť o nejakej strate a nezapísať ju tam. Je to niečo podobné ako vedieť o tom, že rast HDP nebude, bude prepad a nenapísať to tak. Teraz narážam na rok 2007. Tak ja samozrejme teraz nechcem vás tu vyzývať, že dojdete s iným rozpočtom, lebo vieme všetci, že to nespravíte, tak ako nemá zmysel, aby som hovoril, že my ten rozpočet nepodporíme, to tiež vieme navzájom, ale predsa len si myslím, že keď vieme, že strata v zdravotníctve bude, tak by to v rozpočte mala byť. A toto je, Peter, tvoja hanba, že to tam nie je. Nehovorím, že tvoja vina, že tá strata vzniká, na to je tam celá vláda, ale myslím si, že správny hospodár všetky straty, o ktorých vie, tam je asymetrický prístup, čiže keď vie, že niekde sú náklady, straty, tak ich tam napíše ešte predtým, ako nastanú. A inde, keď vie, že by mohli byť výnosy, tak ich napíše až potom, čo sú tie výnosy reálne. To je prístup poctivého a zodpovedného hospodára. Po tretie, zvýšenie výnosu DPH. Áno, opatrenia, ktoré boli pod tvojim vedením zavedené na opatrenia na zamedzenie únikov v DPHčke, treba hodnotiť pozitívne, aj keď zrejme nie každé jedno pozitívne bude, ale toto je práve tak neprebádané pole, že jednoducho treba spraviť všetko, čo by sa mohlo javiť, že by to mohlo byť prínosné. A preto pri väčšine opatrení si myslím, že je to správne to robiť. Povedal si v rámci týchto opatrení takú zaujímavú vetu. Vieme doručiť stovky miliónov eur a zmeníme štrukturálny deficit. To som si poznamenal. No ale opäť sa pýtam, kde je teda šetrenie? Lebo jasné, štrukturálny deficit sa dá znížiť aj tým, že budú vyššie daňové výnosy. Len potom by si nemal byť ty zároveň ten istý, ktorý hovorí, nie je príjemné od ľudí vyberať dane. To bol ďalší tvoj citát, ktorý som si poznačil. A myslím si, že aj obyvateľstvo, aj plácovia dane by oveľa ľahšie takéto opatrenia akceptovali, chápali, keby to bolo spojené s tým, že dobre, tu robíme tvrdé opatrenia a veľakrát aj formou represí, ale zároveň znižujeme sádzbu. Ja teda chcem dúfať, keď už sa vám tak dobre pri tej DPHčke darí, že nezmeníte existujúci zákon o DPH a keď bude deficit pod 3%, že naozaj necháte klesnúť sadzbu z 20% na 19%, tak ako sme to svojho času zapísali my do zákona o DPH. Po štvrté, hovoril si, že znižujete daň z príjmu na 22% a znižujete maximálny vymeriavací základ pre výpočet zdravotných odvodov. To je chválihodné. Teší ma, že Smer sa učí z vlastných chýb. Samozrejme, vychádzam z toho, že to, že to robíte, tak ste pochopili, že ste spravili chybu a nechcem, aby ste porušili vaše komunikačné pravidlo číslo 1, a to teda je, že nikdy nepriznať chybu, čiže ja to nepotrebujem od vás explicitne počuť, ale som rád, že aspoň konáte a túto chybu naprávate.
Problém je však v tom, že aj tu je hrozná asymetria. Že zvýšiť daň z 19 na 23% napácha oveľa vyššie škody, ako následne zníženie dane z 23 na 19 prinesie osohu. A to preto, lebo subjekty sa medzičasom adaptovali. Keď nejaký počet daňovníkov naštvete tým, že im zdvihnete dane a oni si povedia, ja to kašlem a stačilo a dosť, a zariadi sa podľa toho, to znamená, zoptimalizuje svoje príjmy, tak on nebude predsa zo dňa na deň ich rýchlo meniť, aby mohol platiť 19% daň. Preto, lebo keď niekto raz zoptimalizuje svoje príjmy, tak sa nevyhne len tomu nárastu z tých 19 na 23. On sa vyhne aj tým 19%. Toto som sa vám snažil pred rokom vysvetliť. Bohužiaľ, to bolo hádzanie hrachu na stenu. Ale dnes už sme múdrejší o jeden rok a o dve správy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. K tomu ešte prídem. Dúfam, že na budúce budete lepšie počúvať ľudí, ktorí vedia možno o tom viac. A nie je teraz tak slepo, že my musíme zvýšiť dan, lebo ukázalo sa, že tie výsledky sú veľmi chabé. No a takisto aj zákonník práce, neviem, či to bol Peter Kažimír alebo pán poslanec Kamenický, padol tu taký argument, že dobre, zákonník práce je menej liberálny, teda viacej socialistický, ale stále ešte pod priemerom OECD. Len tento argument je slabý, preto lebo my keď sa pozrieme na situáciu ceteris paribus, to je taký odborne znejúci pojem, ktorý hovorí, že nič iné nezmeníme a zmeníme len tento zákonník práce a všetko ostane rovnaké, tak zhoršenie, respektíve menšia sloboda v zákonníku práce alebo viac socialistický zákonník práce znamená menej pracovných miest, aj keď sme pod priemerom OECD. Len tento argument skrátka nie je súvzťažný k tomuto tvrdeniu, preto lebo keď sa ideme pozrieť na OECD, tak sa poďme pozrieť na infraštruktúru, na súdnictvo, na mieru korupcie. Tam budeme ako v tých hodnotách z OECD. My sa poďme porovnávať OECD, ale potom aj by sme to museli brať komplexne. A keď porovnávame iba jedno kritérium, povedzme ten zákonník práce, tak platí to, že zákonník práce tým, že je viac socialistický, tak zamedzil tvorbe pracovných miest, respektíve niektoré, a to sme zažili koncom minulého roku, niektoré aj zlikvidoval. Pán poslanec Duchoň, vidím, že už došiel. Dobrý deň. Jednu poznámku by som chcel povedať. Vy ste vraveli včera, že určite aj počas existencie rovné dane dochádzalo k optimalizácii. Áno, určite k optimalizácii dochádzalo a nikto nikdy netvrdil, že by nedochádzalo. Ale rozhoduje miera. A opäť, keď sa na to pozrieme ceteris paribus, či predstavíme si, že nič iné by sa nezmenilo, tak ja sa vás pýtam, kedy subjekty optimalizujú viac? Dnes, keď ste daň dvihli na 23% z 19 a zároveň ste zaviedli 14% zdravotné odvody z dividend? Alebo vtedy, pred 10 rokmi, keď došlo k masívnemu zníženiu daňových sadzieb, ktoré s dvojročným oneskorením spôsobili masívne zvýšenie daňových výnosov? Čiže áno, pán poslanec Duchoň, aj vtedy určite sa ešte našli nejakí vidriduchovia, ktorí optimalizovali, áno, ale bolo ich oveľa menej. Toto je podstatné. A preto aj prvých možno 8 rokov, alebo 6 rokov po zavedení rovnej, nie, prepáčte, prvých 5 rokov po zavedení rovnej dane boli výnosy, daňové výnosy vždy vyššie, ako odhadol výbor pre daňové prognózy. Aj nad tým by ste sa mali zamyslieť. No, ale chcem teda oceniť, že na rozdiel od situácie spred roka, aj možno nie je celá strana Smer, ale minimálne minister financií, má snahu podnikateľské prostredie zlepšovať. Bolo už niekoľko takých návrhov zákonov typu povinnosť účtovania zjednodušiť a podobne. A dúfam, že tieto dobré zvyky si zachováte. No a teraz k samotnému rozpočtu. Nebudem tu spomínať všetky tie čísla, ktoré spomínal včera Ivan Mikloš. Myslím si, že to bolo rozsiahle. Ale
Prečítam pár citátov zo správy, pár vied zo správy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Toto je nezávislý orgán, ktorý je obsadený tromi ľuďmi na čele. Je tam Ivan Šramko, bývalý guvernér Národnej banky, Ľudo Odor a pán Horvát. Títo traja páni boli zvolení, pokiaľ viem, celým parlamentom. Čiže myslím, že nikto nebude spochybňovať ich nejakú objektívnosť a už vonkoncom nie ich erudovanosť. Tak idem čítať. Strana 6. Bude to len z troch strán, a síce zhrnutie, nebudem vás tu zaťažovať ani tabulkami, ani číslami. Ale čo sa píše v tejto správe? Píše sa tam doslova. Oproti pôvodným plánom vyjadrenými v programe stability je návrh rozpočtu na rok 2014 menej ambiciózny. Čiže opäť veľké plány, potom príde stret s realitou a bohužiaľ plány treba prerobiť. Prosím? Toto už nie je pravda. Tak ja len čítam, čo tu je zo správy, ktorá je 3 týždne stará. Kým v apríli ministerstvo financií predpokladalo pokračovanie konsolidácie verejných financií tempom 0,8% HDP, teraz hovorí o zápornom úsilí minus 0,2%. Konsolidácia je vlastne, že budeme robiť menej dlhov. Hej, je to síce také, komplikuje to pohľad na vec, ale ide o to, že budeme robiť menej dlhov. No, ďalší odsek. Návrh rozpočtu na rok 2014 zhoršuje dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Predpokladám, ani toto nie je pravda, ale rada si to myslí. Návrh rozpočtu je postavený najmä na jednorázových a dočasných opatreniach, ktorých vplyv v strednodobom horizonte pominie. A toto teda zaručenie pravda je. Určite nájdeme, pán poslanec Kamenický, nejaké číslo niekde, ako ste aj vo faktických poznámkach vraveli, že aha, veď my tu šetríme 0,3 a neviem čo. Áno, môže byť. Ale vy ten rozpočet nestaviate tak, aby bežné príjmy kryli bežné výdavky. Vy robíte to, že máme tu nejaké výdavky bežné, nie sme ich schopní znížiť. Povedzme aj preto, lebo bráňa tomu naše vlastné predvolebné sľuby, bráňa tomu očakávania našich voličov a podobne, nie sme ich schopní znížiť, tak ideme nejaké jednorazové príjmy povyťahovať. K tomu prídem ešte o chvíľu, ale toto tiež nie je zodpovedný prístup k zostavovaní rozpočtu. No a potom tu je, že aktuálna prognóza komisie predpokladá deficit v roku 2014 na úrovni 3,2% a 3,8% v roku 2015. Píše rada. Taktiež píše, takmer všetky rizika, na ktoré upozorňovala rada pred rokom, sa naplnili. A konštatujem, že naplnilo sa aj to, na čo sme upozorňovali my, respektíve ja osobne. No a tieto negatíva boli kompenzované predovšetkým vyšším objemom predaja núdzových zásob ropy a výrazne nižším čerpaním eurofondom. K eurofondom ešte o chvíľku prídem. Ďalej sa píše v správe. Nižšie konsolidačné úsilie bude musieť byť postupne vykompenzované vyššou konsolidáciou v budúcich rokoch. Čiže vy teraz šetríte menej, lebo neviem čo, a tvrdíte, že budete šetriť o 2 roky alebo o 3 roky viac, ale asi tomu sami moc neveríte. No a oproti roku 2013, aby teda to nebolo negatívne, vidí rada v návrhu rozpočtu tohto ročnom menej rizík, čo však súvisí aj s menším rozsahom štrukturálnych opatrení. No, čiže neviem, ale každopádne rizika za to zdravotníctvo, ktoré Peter Kažimír odmieta dať do rozpočtu, sú odhadované na úrovni 100 miliónov, ďalšie rizika sú v rozpočtovaní miest a obcí. Ďalej sa píše v správe. Rada hodnotí negatívne, že namiesto posunu k skutočnému trojročnému rozpočtu návrh už ani len formálne neobsahuje rozpis položiek príjmov a výdavkov spôsobom, ktorý by naplnil cieľové hodnoty deficitu v rokoch 2015 a 2016. To ako keby tieto roky nedošli. Možno príde dovtedy koniec sveta. Sme tesne pod 57%,
Dobre, máte rezervu v tým, že ste nakúpili, napožičiavali si do rezervy. Len teda dúfajme, že tá rezerva bude stačiť, lebo momentálne podľa vašich čísel vychádza to, že len 0,2 pod 57% by sa mal verejný dlh zastaviť. No, a teraz by som rád prešiel k niektorým výhradám mojim k rozpočtu. Poprvé, rada, aha, ešte bude jeden citát, ale to už nie je zhrnutie, ale zo strany 10. Najväčšiu odchýlku od rozpočtovanej hodnoty zaznamenávajú daňové a odvodové príjmy, ktoré revidovali 3 aktualizácie prognóz. Tá odchýlka celkovo je 526 miliónov eur, to je 500 miliónov eur. To, že momentálne vám médiá skočili na celkom šikovnú hru a píše sa najmä o tom, že teda veď daňové príjmy sú vyššie ako sú prognózy, hodnotím ako veľmi šikovný ťah. A nakoniec strana Smer marketingu bola vždy veľmi dobrá. Čo sa vlastne stalo? Peter Kažimír tu pred rokom predstavil rozpočet s nejakými plánovanými príjmami, kde sme vraveli, že to je vylúčené, aby tieto príjmy sa naplnili. To je úplne vylúčené. A to sa samozrejme, že aj stalo. Oproti tomu plánu z pred roka chýba 526 miliónov eur. 500 miliónov eur. To je strašný peniaz. Ale stalo sa to, že pekne koncom roka to takto nám porozprával. Potom došla februárová zmena prognózy, čiže ani nie, alebo 3 mesiace neskôr. A povedal sa, sorry, nebude to toľko, bude to menej. Potom došla júnová prognóza a povedalo sa, a bude to ešte hrozne menej. Neviem, či 700 možno. No tak jasné už. Tak sa to hrozne na to leto stlačili tie očakávania, že teraz v septembri prognóza to mohla si dovoliť navýšiť, no tak už to nebude 700, už bude to len 500 a všetko je v suchu. No nie je v suchu. Chýba vyše 500 miliónov eur proti tomu, čo ste si naplánovali a výsledok sú, alebo je ten smrteľný koktail, ktorý ste namiešali podnikateľskému prostrediu. Áno, dokážete to kompenzovať a za to teda vám tlieskam a držím palce. Dokážete to kompenzovať opatreniami pri výbere DPH-čky, ale celkové daňové príjmy sú o 500 miliónov nižšie, ako si tu, Peter, ty pred rokom tvrdil, že budú. 500 miliónov budúci rok, ďalší rok je to dokonca 745 miliónov, odhaduje rada na strane 28. Toľko k daňovým príjmom. No a teraz k celkovému verejnému dlhu. Takže ten je 57%. Normálne, keby sa skutočne poctivo rátalo, tak vlastne verejný dlh by mal byť. Majte sa, pán Šidel. Verejný dlh by mal byť súčet všetkých deficitov. Predstavte si modelovú situáciu, krajina začína na nule, prvý rok urobí deficit 3%, druhý rok 5% a tretí rok 2%. Logicky verejný dlh musí byť 3 plus 5 plus 2 je 10. Takto by to malo byť. Ale Únia medzičasom tú metodiku zjemnila, čo vlastne len znamená, že skomplikovala, a niektoré veci sa rátajú, sa do deficitu nerátajú, ale rátajú sa do verejného dlhu. A preto sa to odchyluje. Je to preto, aby mohli tvrdiť, aha, deficit je 3%. A keď si pozriete, minulý rok, Peter, prepáč, koľko bol deficit? 2012. Nevieš náhodou, tak to zľaví. 4,5. Ale verejný dlh stúpalo 7%. Ako je to možné? No, lebo tam došli vystavené záruky pre Grécko, pre súkromné španielské banky, ktoré ale nešli do deficitu, čiže nikoho to nevystrašilo a tam sa to zvýšilo z 50 na 57. A konkrétne kvôli týmto zárukám stúpol náš verejný dlh o 2,4%, a to do roku 2012 o 1,8 a rok na to 0,6. Čiže my sme dnes mohli mať verejný dlh 54,5%, nebyť veľkorysých záruk pre Grécko, súkromné španielské banky. A dnes
sme teda nemuseli lízať 57% hranicu zo spodu. A tá hranica, vďaka Európskej únii, treba povedať, a vďaka ústavnému zákonu, ktorý sme, o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý sme tu schválili všetci spoločne, táto hranica to má v sebe, lebo vláda bude povinná predložiť, keď túto hranicu prekročíme, vyrovnaný rozpočet. Vyrovnaný rozpočet je v dnešných podmienkach Slovenska fakticky nemožná vec. Totiž my máme síce deficit iba nejakých, že tento rok 3% to budú, alebo dokonca pod 3%. To sa javí tak nevinne, že tak 3%, čo je na tom, tak keď má vláda príjmy 100, alebo teda má výdavky 100, tak príjmy má 100, no tak výdavky má 103. No bože. Ale to tak nie je. To nie sú 3% z príjmov, ako by to malo byť, ale to je len ďalší odrb v tomto účtovaní, lebo tie 3% sa sťahujú k nejakej úplne inej veličine, nesťahujú sa k HDP. To je asi ako keď chcete vyrátať mieru vlastného zadlženia, zarábate 1000 eur ročne a váš dlh je 2000, tak nepoviete, že je to 200%. Teda museli by ste povedať, že to je 200%, to je samozrejme hrozne škaredé číslo, tak spravíte to, že pozrite si v celom baráku, koľko ľudia dokopy zarábajú. Zarábajú povedzme 20 000 a z toho 2000 už je len 10%. To je ďaleko ľahšie stráviteľné číslo. V podmienkach slovenského rozpočtu to znamená, že keď má vláda príjmy približne 13 miliard eur, tak 3% deficit by logicky mal znamenať 390 miliónov. A malo by to byť tak, že príjmy 13 miliard a výdavky 13 miliard, 390 miliónov, 13,4. Lenže nie je to tak. Tie 3% sa vzťahujú k HDP. HDP je 75 miliard a z toho 3% sú hneď bum 2,2. No a už to potom nie sú príjmy 13, výdavky 13,4, ale príjmy 13 a výdavky 15,2. A to, kebyže máme znížiť na tých 13, lebo vrátim sa k tej 57% hranici, tak by to znamenalo, že vláda by musela zoškrtať výdavky o 2 miliardy eur. To je v tomto momente nemožné. Myslím si, že to by nedokázala ani pravicová vláda. Pozeral som, či to je pán Blaha. Chcel som povedať, že to by nedokázali ani súpy. A behom jedného roka. O to väčší hazard je to, že takto rýchlo sme sa k tej 57-percentnej hranici priblížili, i keď sme nemuseli. Samozrejme, nie len záruky pre Grécko do toho vstupujú, ale aj vyslovené hazardovanie so štátnym rozpočtom v rokoch 2006 až 2010. Peter Kažimír vtedy nebol síce ministrom, ale bol štátnym tajomníkom a ministrom bol Jan Počiatek, kedy sme zažili 8-percentné deficity. Opäť nie voči príjmom, ale voči HDP a to už boli strašidelné sumy. Druhý problém je výrazné zníženie kapitálových výdavkov, teda investícií. Peter Kažimír sa včera vyjadril, že neexistuje príkaz ministerstva financií škrtiť kapitálové výdavky. Chcem tomuto veriť, ale fakt je ten, že neinvestujeme do budúcnosti preto, lebo výrazne tieto výdavky klesli. V rokoch 2010 a 2011, teda počas pravicovej vlády, boli kapitálové výdavky približne 2,5 miliardy eur ročne. Tento rok je to už len 1 miliarda, budúci rok to trochu stúpne na 1,5 miliardy a rovnako klesajú aj kapitálové výdavky, respektíve tiež klesajú aj kapitálové výdavky obcí. Takže buďme síce radi, že strana Smer chápe, že nedá sa žiť večne na dlh a povedzme aj pod tlakom Európskej únie a pod tlakom udalosti v Grécku a v Španielsku naozaj má snahu docieliť tento 3-percentný deficit, čo ešte v rokoch 2008-2009 bolo hádzanie hrachu na stenu niekomu zo Smeru vysvetľovať, že existuje 3-percentná hranica, ktorý sme mali 8-percentné deficity. A zrejme by sme aj veľa čakali, keby sme chceli, aby kolegovia zo Smeru pochopili, že do budúcnosti treba investovať, keď v budúcnosti má byť nejaký osoch a že my si budúcnosť zhoršujeme, keď neinvestujeme a keď všetky peniaze prejeme. Tretí moment, na ktorý by som rád upozornil, sú jednorázové príjmy.
Jednorazové príjmy sú také, ktoré sú dnes a nebudú zajtra. Čiže konsolidovať pomocou jednorazových príjmov je veľmi ošemetná vec, lebo potom je otázka, čím budeme konsolidovať o rok, o dva. A jedného dňa bude všetko prejedené, všetko predané, čo ja síce vítam, lebo tvrdím, že štát nevie hospodáriť, nech to predá, ale tie deficity v rozpočte ostanú vždy. Jednorazové príjmy sú napríklad predaje zásoby ropy, druhý pilier, telekom, licencie pre telekom a superdividenda. A k tej superdividende by som rád povedal pár slov, lebo superdividenda je nič iné ako supertunel. V roku 2005, posledný celý rok Dzurindovej vlády, boli aktíva SPP na úrovni 100 miliárd korún. A v roku 2006, keď už teda vládol Robert Fico, zrazu došlo k veľkému prehodnoteniu a už aktíva nemali hodnotu 100 miliárd korún, ale 250 miliárd korún. Len tak. Aktíva to je súčet celého majetku finančného, hmotného, takého, onakého, nejakej spoločnosti. V prípade SPP samozrejme je to hodnota všetkých tých trupiek, rúr, ventilov a čerpadiel a čo to všetko majú. Toto všetko malo hodnotu 100 miliard korún a rok neskôr 250. Zázračná metóda, volá sa to preceňovanie majetku. Čiže nejaký ventil, ktorý bol už odpísaný a hodnota bola koruna možno, tak povedalo sa, nemá korunu, má hodnotu 1 000 000 korún a bolo vybavené. Dobre, môžeme sa baviť o tom, že či preceňovanie majetku treba, netreba. Vždy je dobre ten majetok oceniť reálnymi hodnotami. Problém ale nastal v tom, že keď už zrazu to SPP malo obrovský majetok, mohlo sa aj obrovsky zadlžiť. Na to samozrejme najprv trebalo vykázať veľký zisk, potom trebalo naplniť kapitálové fondy a potom sa mohli zobrať úvery. Museli sa zobrať úvery, lebo veď čo, keď si chcete vyplatiť zisk, ten tam nebol, on tam fyzicky nebol, iba sa precenil majetok. Je to len účtovná operácia a teda podfuk. No ale zobrali sa úvery a miera zadlženia stúpla z roku 2005, kedy bola 17 miliard korún, na 64 v roku 2000, na 65 v roku 2010. Behom 5 rokov stúpol o 50 miliard korún dlh SPP. Tomuto sa hovorí tunel. Toto je tunel. Zobralo sa 50 miliard dlh SPP a tie sa rozdelili ako superdividenda. Superdividenda nie je podiel na skutočnom zisku. Superdividenda sa to volá, ani neviem v podstate prečo, je to, že spoločnosť zoberie úver a vyplatí ho vlastníkom. A samozrejme, tým sa deje to, že zhoršuje sa celková hodnota podniku, čiže bohatstvo štátu, pokiaľ je to štátny podnik. Keď sme tu odvolávali premiéra, preto lebo kúpil SPP za 1 korunu, ale to teraz nechcem rozoberať, tak vo svojom vystúpení Robert Fico povedal, a čím vlastne obvinil Ivana Mikloša, že vy ste na vine, lebo ste sprivatizovali, alebo obvinil druhú Dzurindovú vládu, vy ste na vine, lebo ste sprivatizovali SPP za, neviem koľko, 2,8 miliardy a už 3,5 miliardy dolárov si zahraniční vlastníci vybrali. Áno, vybrali si toľko. Vybrali si viac, ako zaplatili za prvých 5 alebo 6 rokov, alebo 7, ale do veľkej miery je za to zodpovedný Robert Fico, ktorý každý rok čo rok, v rokoch 2006 až 2010, súhlasil so superdividendou, súhlasil s týmto tunelom. Z tých 3,5 miliardy treba 1,5 odrátať, čo sú čisté, vytunelované peniaze. Nič iné. Samozrejme, vláda dostala tú druhú polovicu z toho tunelu, ďalších 1,5 miliardy a tým kryla nejaké svoje tam deficity. Čiže najbližšie, keď sa budeme baviť o tom, kto vytuneloval SPP, a toto sú obrovské tunely. Toto nie je, že kancelársky papier sa kúpi za 5 eur na miesto za 3 eurá. Toto sú desiatky a desiatky miliard korún, ktoré odišli zo Slovenska. Boli sproste vytunelované zahraničnými vlastníkmi za výdatnej pomoci Roberta Fica. Aby teda sme vedeli, o čom hovoríme. A dnes pokračovať v tejto superdividende, dokonca zdvojnásobiť
príjem štátu, to je pokračovanie v tunelovaní SPP. Tunelovaní SPP. V roku 2011 počas našej vlády superdividenda nebola alebo bola zanedbateľná. To by som nechcel doplniť. Tretí bod boli tieto jednorazové príjmy a superdividenda. Štvrtý bod, a tým už budem pomaly končiť, platby do Európskej únie a z Európskej únie. Tak ako sme sa pred pár dňami dozvedeli, v najbližších 7 rokov máme dostať 20,3 miliardy eur na eurofondoch a máme zaplatiť len 6,8. To znie ako výborný deal pre Slovensko. Žiaľ, nie je to také výhodné, ako sa to na prvý pohľad zdá. Poprvé, čerpáme len polovicu. A aby to neboli, že len približné odhady, tak ja vám poviem, koľko my tak asi iba čerpáme. Tých operačných programov je nejakých 10, 12, 10 povedzme. Napríklad informatizácia spoločnosti, rozpočtovaných 295 miliónov, vyčerpaných 100. Životné prostredie zo 463 sa vyčerpalo 150. To je len tretina. Prvé dva príklady. Vzdelávanie zo 150 sa vyčerpalo 100. A tak ďalej. Dokopy z 2,9 z 3 miliard sa vyčerpalo 1,25. To sú tie operačné programy. A potom ešte poľnohospodárstvo, tamto čerpanie je takmer 100%, lebo je nárokovateľné. Ale výsledok je, že z 3,5 čerpame 1,8, čiže polovicu. Toto sa nezmení výrazne. A problém je, že náš štátny rozpočet sa dostáva do schizofrenickej situácie. Preto, lebo na jednej strane je dobre tie fondy, keď už sú, no tak aspoň ich čerpajme. Ale na druhej strane, čím viac čerpáme, tým viac musíme platiť spoluúčasť. A namiesto rozpočtovanej spoluúčasti 620 miliónov tento rok, to bude len 220. Mínus 400, 403, aby som bol presný. No to je super, lebo inak by nemal Peter Kažimír 3% deficit, keby náhodou sme tie fondy čerpali. My sme sa tu dostali do čertovho kruhu. Preto, lebo čerpať fondy znamená nedodržať deficit a zase nečerpať fondy znamená, že my na Európsku úniu doplácame. My, najchudobnejšia krajina eurozóny, jedna z najchudobnejších krajín Európskej únie, doplácame na Európsku úniu. A nie len vďaka tejto vláde. Vďaka všetkým vládam od roku 98. Čiže čerpáme len polovicu. Po druhé, netvárme sa, že neexistuje korupcia. Práve v eurofondoch je korupcia a práve za vlády Smeru sa korupcii darí. Aj počas našej vlády bola korupcia. Určite sa niekde korumpovalo v tých fondoch. Ale ten trend bol klesajúci a korumpovalo sa výrazne menej. A vždy, keď sme sa o tom dozvedeli, tak sme konali. A to vieme aj preukázať. Vláda Smeru túto korupciu, je sa skratka tej korupcii darí oveľa lepšie a netoleruje ju len vláda Smeru. Toleruje ju aj Európska únia samotná, preto lebo týmito eurofondami korumpuje naše európske elity, keď som teraz naše politické elity, aby súhlasili s každou jednou hlúposťou, ktorá z Bruselu prichádza. Ďalšia vec pri týchto nešťastných eurofondoch. Treba zohľadniť deformáciu podnikateľského prostredia. Tak si predstavte dva penzióny vedľa seba, konkurujú si, súťažia, snažia sa, bojujú na tom trhu, no a jeden zrazu dostane 1 milión eur na rekonštrukciu a druhý nedostane, lebo tento dostane, lebo bude v správnej strane, alebo skrátka dal na správne miesto správnu obálku so správnym obsahom a tento to nespravil. No tento už nemá šancu bojovať, konkurovať takémuto. My eurofondy silne deformujú podnikateľské prostredie. Aj to treba zohľadniť, keď sa ideme baviť o výhodnosti. A financujú sa nezmysly. Keď je aké zbytočné školenia na hlúposti, ktoré nikto nepotrebuje, predražené. Alebo taký dobrý príklad je rozhľadňa v údolí. No a potom ešte tá spoluúčasť, čo nás vlastne treba to zohľadniť, že vlastne tá spoluúčasť nám bráni v čerpaní, lebo keby sme ich skutočne čerpali, tak zase nedodržíme deficit, ako som už vravel.
Čo je, a preto, keď to porovnáme, my, to nie je tak, že tu 20 dostaneme a tu 7 zaplatíme. My dostaneme reálne možno 5, ale platiť musíme 7. Čo je ale podstatný rozdiel, 7 platíme zo štátneho rozpočtu za 7 rokov, 2014 až 2020. To ide zo štátneho rozpočtu. To nám zvyšuje deficit. A verejný dlh. Ale tých 20, tie nejdu všetky do štátneho rozpočtu. To ide kade všade a kade jak. Respektíve nie 20, ale možno 5. A preto si myslím, že keby vláda chcela skutočne bojovať proti deficitu, tak mala by začať aj pri týchto veľkých položkách. Napríklad sa snažiť aspoň o čiastočné započítanie našich platieb do Bruselu s nárokmi na eurofondy. Také, ktoré nečerpáme. Také, ktoré nikto nepotrebuje. Na nejaké úplné hlúposti. Tak povedať, viete čo, poďme to zarátať. To sa nedieje, samozrejme. No. To bola štvrtá moja výhrada voči tomuto rozpočtu. Záverom chcel by som konštatovať, že oceňujem, že Smer chápe, že deficit je zlá, škaredá vec a treba s tým niečo robiť. Oceňujem, že dnes sa nebavíme o tom, či deficit bude 7 alebo 8 %, ale o tom, či bude 2,8 alebo 2,6. To sú dobré správy. Zároveň konštatujem, že dosiahnutie tohto deficitu, cieľu, ktorým sa dá len súhlasiť, je nesprávnymi prostriedkami. Je to jednorazovými príjmami a je to prejedaním toho, čo máme. Je to za cenu zhoršovania celkového bohatstva štátu. Snáď teda sa Smer jedného dňa aj v tomto poučí. Veľmi pekne ďakujem.